Týždeň pred polročnými prázdninami organizovalo gymnázium Partizánske pravidelný lyžiarsky a snowboardingový kurz pre prvákov 4-ročného a tretiakov a piatakov 8-ročného gymnázia. V tomto školskom roku na základe doplnenia školského vzdelávacieho programu absolvovali zdokonaľovací výcvik aj tretiaci a siedmaci. Toto rozhodnutie dozrievalo dlhšie, boli to návrhy od vyučujúcich telesnej výchovy a inštruktorov lyžiarskych kurzov, ktorí videli, že záujem o lyžiarske kurzy aj medzi ďalšími žiakmi. Bolo to aj kvôli tomu, aby sme mali pomerne veľké kurzy. Čím viac žiakov ide na tie kurzy, tak tým vlastne doprava a podobné náklady sú menšie v prepočítaní jedného žiaka. Po menších problémoch s ubytovaním v hoteli Morava sa kurz začal rozdelením do družstiev a od pondelkového rána sa lyžovalo. Na približne 10 kilometroch upravených zjazdoviek si každé družstvo našlo vyhovujúce podmienky pre výcvik. Tatry sa predviedli svojim typickým rýchlo sa meniacím počasím. Počas jednej jazdy zo skalnatého plesa až do Tatranskej Lomnice nebol problém zažiť slnko, hmlu, sneženie aj prudký vietor. Aké sú výhody a nevýhody takéhoto veľkého lyžiarskeho kurzu? Čo sa týka výhod, tak určite je to rozdelenie žiakov do skupín. V tomto prípade, keď išlo 8 inštruktorov plus jeden vedúci pri počte 105 žiakov, to bolo ďaleko jednoduchšie rozdeliť do družstiev. Náročný terén mnohých fyzicky vyčerpával a preto aj lekár kurzu mal o zábavu postarané. Boľavé kolená, zápestia, lakte a kostrče boli najmä v začiatkoch veľmi častou príčinou návštevy ambulancie. Streda, tretí deň je na lyžiach kritický a preto sa popoludní len oddychovalo. Každý ho trávil po svojom, niektorí hrali kalčeto, iný stolný tenis. Obľúbenou bola aj spoločenská hra aktivity. Muzikanti a speváci tiež nezaostávali, no najväčšia bola skupina tých, ktorí všetok voľný čas trávili tradične na internete. Večer sa však takmer všetci vybláznili na diskotéke v známom tatranskom diskoklube Humno. Nálada bola výborná, decka si pochvaľovali a už počas kurzu sa pýtali na možnosť absolvovať lyžiarsky kurz aj v ďalšom školskom roku. Máme pekné dievčatá, ktoré išli s nami na lyžiarsky a veľmi dobré kopce sú tu, aj keď dneska fúka, ale oplatí sa ísť na lyžiarsky, lebo naozaj sú to zážitky, hlavne na tom svahu a tie večery sú na nezaplatenie. Som tu so super deckami a môžeme zaližovať a super inštruktormi, najlepšími. Super kolektív, super zážitky a skvelá lyžovačka. Lyžiarske stredisko podľa toho, aby sa v ňom nachádzali svahy aj pre menej náročných lyžiarov, aj pre náročnejších lyžiarov, aby to nebol jeden svah s pomou, tak ako sme väčšinou lyžiarsky kurz absolvovali doteraz. Tatranská Lomnica bola výborná v tom, že vlastne aj nelyžiari sa dostali vlastne na prvý úsek sedačkou, vyhrievanou sedačkou a v podstate ten prvý úsek, štart je zaujímavý tým, že vlastne je to pomerne široká lúka, kde mohli lyžiari absolvovať vlastne svoje prvé kroky na lyžiach aj na snowboarde. Ani dočasne oslobodení účastníci kurzu neležali na izbách. Spolu s inštruktorom absolvovali výlet na Štrbské pleso alebo vyšlapali na štart a po uzavretí zjazdoviek sa dole spustili na veľkých igelitových vreciach. Tomu sa hovorí veget. Teda po ťažkom dní treba. Adam, sexy pozáda. Koncom kurzu sa všetci zlepšovali, preto sa inštruktori rozhodli vytvoriť zo žiakov dvojice. Členovia prvého, najlepšieho družstva si vzali pod patronát niekoho z posledného družstva a formou individuálneho vyučovania za stáleho dohľadu inštruktorov boli pokroky ešte výraznejšie. Hoci lyžovanie a snowboarding nie sú lacná záležitosť, stále vidia lacnejšie účasť detí na kurze ako platiť si lyžiarsku dovolenku. Veľké zľavy na vleky, výhodné ubytovanie a
ale hlavne výborná partia sú zárukou dobrej nálady, nových zážitkov a načerpania nových síl do ďalšieho štúdia.